No a ja vám najprv ukážem, že čo budeme potrebovať. Jak sa volá ten doktor? Plnotučnú horčicu, majonézovú omáčku. Potrebujeme cibulu, uhorky potrebujeme, ocot, mrkvy a túto tresku a ešte aj cibulu. Tu ešte nemáme vytiahnutú, tu je. Nemáme ešte vytiahnutú, opa. Koľko? No ale nevie stálo, vieš, ako tak darmo bude vypravať. Ja jej pomáham. Toto je strašne špinavé z tej mrkvy. Takže toto všetko budeme potrebovať. Vieš, ako ty si to svojsky povieš, ale úplne... Pepa, daj si to ešte tichšie. Dobre, to asi stačí. Máme to na polku. A neviem, že či to bude dobré. Mám herpes. Urovnať je úplne... Povedze najskôr mrkvu, lebo sa varí najdlhšie. Najprv mokrú mrkvu, lebo sa najdlhšie varí. To mi to nepovedal. No a potom asi rybu urobiť, lebo musíme ju dať ešte rozmraziť. A máme tresku. Aliašku tresku máme. Aj Natánka nám pomáha, čo? Hlboko mrazené z aliašku. A toto čo? Čo? Čo tu je? Daj dosku na krajanie. Takú malú mám ja. Môžem to ja krájať. Čiže dneska pôjdeme za takou kamoškou, ktorú novú. Máš krešky, tuška, či nejaké nové. Daj to do konca. Nemôžem to ešte takto nakrájať. To? A tak áno. Tak a ešte na tie kocky. Nie, to už potom máš sa dole, to je urobené. Nerob si to. Tak, takéto dlhé Nie tu, neviem. Natanko, sadni si za stôl, Daj to tam tam to je. prosím. Dobre, tak na to krájať, ja sa bojím. No. Mrkva sa začala robiť. Ale povedať, že povedať. To sa robí, máme za chvíľku, bude hotová. Musím to tam špacnúť. Dobre, ale aj o tomto onom návyku tvojom si mala troška porozprávať. Aj. že predtým aj borovička, že prestala som to. Ja som to všetko povedala. Áno. Všetko, áno. A čo si to povedal, že len tak ďalej.